Ambulancie detských lekárov v týchto dňoch praskajú vo švíkoch. Je to ako epidémia zapálených očí, dýchacích ciest či zaseknutých svalov. Bacílie ale za to nemôžu. Za všetkým je technika, bez ktorej si už leto pomaly ani nevieme predstaviť. Čakárne detských lekárov sa v týchto horúcich dňoch plnia pacientmi, ktorým zdravotné problémy spôsobila klimatizácia. Došlo k významnému nárastu nielen respiračných chorób, ale tzv. Stuhnutí šíje, bolesti hlavy. V lete zvykneme používať klímu hlavne v aute. Pravda je, že v lete je malý možno, že častejšie soplavý. Keď dieťa je ofúknuté, nazvem to takto, ráno sa zobudí, má výrazne úklon hlavy, bolestivý, nemôže otočiť s hlavičkou, bolí, je plačlivé. Veľakrát rodičia sú skutočne bezradní, že čo sa udialo, a môže to byť len pod obyčajným vplyvom klimatizácie. Tá môže byť aj za zápalmi očí či kĺbov. Ich liečba môže znamenať aj to, že dieťa stráví celé prázdniny v nemocnici. Odborník dokonca nevylučuje ani trvalé následky. Ozaj teraz prichádzame do obdobia stále teplejších a teplejších letných mesiacov, takže dá sa povedať, naša krajina sa posúva do teplotných výšin, ktoré sme predtým nemali, a tým pádom toto sú nové poznatky a uvidíme, čo to za tie roky prinesie. Daj ručku. Bolo veľakrát aj tak, že sme sa po dovolenke z cesty nerovno vracali a išli sme k lekárovi, lebo tá klíma predsa len robí svoje. V aute je dobré klimatizáciu nastaviť tak, aby nefúkala priamo na dieťa. Rozdiel medzi vonkajšou a vnútornou teplotou by nemal byť vyšší ako 5 až 6 stupňov. V tej miestnosti udržovať aj určitú vlhkosť, ktorá musí byť minimálne 40%. Ak je viacej, je to optimálne. A tú miestnosť samozrejme čím viacej vetrať. Netreba zabúdať ani na pravidelnú výmenu filtrov v klimatizácii. Tie v sebe zachytávajú nielen prach, ale aj mikróby a rozsievajú tak choroby. Meniť by sme ich preto mali aspoň raz za rok. Veronika Ostrihoňová, televízia Markíza.